Poznáte ten pocit, keď sa na niečo veľmi tešíte, ale nakoniec sa pokazí skoro všetko? Lebo také niečo som zažila ja toto leto. Určite každý z vás má vysnívané nejaké miesto, na ktoré sa chce pozrieť. Tým mojim vysnívaným mestom bola Praha. A raz mi takto na Instagrame vyskočilo reelsko o Lego Formule 1 v Prahe. Kto ma pozná vie, že na tomto svete milujem dve veci. Lego a formulu. A teraz to bolo skombinované v jednom, to som proste musela vidieť. Tak som o tomto svojom nápade povedala rodičom a oni mi povedali, že to je dobrý nápad, že môžeme ísť. Tak sme kúpili lístky na vlak, vybukovali ubytovanie a už len čakali na dátum, kedy môžeme vyraziť. Mysleli sme si, že to bude pokojný výlet bez problémov, ale mýlili sme sa. Prvé komplikácie prišlo ešte len v čase, čo sme boli doma. Asi 2 dní pred odchodom nám volal majiteľ ubytovania, že si niekto spravil v jeho ubytovaní party a teraz tam je bordel. Vraj je zničený a polámaný nábytok, že sa ospravedlňuje, ale že si budeme musieť nájsť iné ubytovanie. Celá rodina sme boli v koncoch a rozmýšľali sme, či sa vôbec oplatí tam ísť, keď nemáme žiadne ubytovanie. Asi o 5 minút na to, čo Ocko telefonoval s tým pánom, nám prišiel mail od železničnej spoločnosti o tom, že v našom vozni nebude klíma a že si teraz môžeme zrušiť lístky a nič nám za to nebude účtované. V tento moment sme si sadli celá rodina za stôl a diskutovali sme o tom, či vôbec pôjdeme. Ale prosím, veď to je jedinečná šanca vidieť Lego formulu. To sa neponúka každý deň, prosím, veď do Prahy chcem tak veľmi ísť, prosím, ale veď, prosím. A ľudia, moje argumenty boli asi dostatočne silné na to, aby som presvedčila svojich rodičov. Veď má pravdu. Klímu nepotrebujeme a nie je až také ťažké nájsť nové ubytovanie. Keď sa Ocko pokúšal nájsť nové ubytovanie, akurát mu zavolal ten majiteľ, že niekto u nich zrušil rezerváciu a že nakoniec môžeme prísť k nemu. Takže super. Všetko bolo vybavené a mohli sme si užiť náš výlet bez iných problémov. To kedy už budeme môcť ísť do vlaku? Som strašne unavená a chcem si už konečne ľahnúť. Aha, veď náš vlak je už pristavený, tak poďme. Ja som sa v tom polospánku netešila nikdy na nič viac, ako vtedy na to lôžko v mojom kube. Už som sa videla na tej posteli až zrazu. V tomto ležadlovom vozni, ktorý máte vy, nepôjde celú cestu elektrina, lebo my to tu nevieme opraviť, takže vás presunieme do economy triedy. Čo prosím? Viete si predstaviť, ako veľmi som bola unavená. Videla som sa už ležať na posteli a zrazu mi tu niekto povie, že nemôžem, lebo tam niečo nejde? Tak som sa so svojimi profesionálnymi skillmi v argumentovaní rozhodla presvedčiť toho človeka, aby sme mohli ísť do svojho kupe, za ktoré sme si zaplatili. Nič som nepovedala. Proste sme do poslednej chvíle stali s rodičmi vonku, až kým nám neotvorili náš vagón a nepustili nás na naše lehátka. Určite si viete predstaviť, aká som bola happy, že ležím, až do chvíle, keď som si uvedomila, že poprvé nejde mi internet a po druhé mám vybitý mobil a nie je tu funkčná zástrčka. Ale nejak som to prežila. Keď som išla na vecko, musela som si svietiť baterkou by the way, tak som si všimla, že vozem pred nami je úplne prázdny a zhodou okolností to bola lepšia trieda, ktorá mala na sedadlách také tie tablety. Takže som si tam pozrela nejaké YouTube video a pravdepodobne som tam nainštalovala nejaký vírus, ale to nikto nemusí vedieť. Po neviem koľkých hodinách sme konečne dorazili do Prahy. Poviem vám, tento deň tak silno pršalo a bola taká veľká zima, že sme boli všetci vďační Ockovi, ktorý nám povedal, že bude teplo tak na krátke tričko a na kraťasy. Áno, toto presne aj tak vyzeralo. Tak sme teda prišli do Prahy. Celý premočený, zmrznutý a samozrejme v tých krátkych tričkách a kraťasoch. A teraz si predstavte, že sme mohli prísť na ubytovanie až o 2:00. Vlak sem dorazil už o 8:00. Takže sme dostali najlepší nápad s kuframi sa dotrepať až k tej Lego formule. Ale popravde, stalo to za to. Fanúšikovia formuly mi dajú za pravdu. Bol to fakt zážitok vidieť také niečo naživo. Aj keď veľmi nefaním týmu Ferrari. Potom sme sa rozhodli ísť na to ubytovanie, ktoré rozhodne nebolo v centre. Bolo takých dobrých 30 minút cesty od všetkého, čo sme chceli vidieť. A ešte k tomu to nebol priamy spoj. Museli sme prestupovať asi 3-krát. Čiže, keď som si myslela,
že sa konečne po tej úmornej ceste vlakom hodím na posteľ a oddychnem si tak nope. Najprv sme museli prežiť cestu mestskou dopravou, úplne mokrý, unavený a navyše s kuframi, ktoré ťahať po dlažobných kockách nie je práve sen. Ale dobre, dostali sme sa tam. Ubytovanie bolo v pohode, nič extra, veď sme ho vyberali jednoducho. Zoradiť podľa najlacnejšieho a zobrať hneď prvé. Ale po tom všetkom, čo sme v ten deň spravili, mi to pripadalo ako 5-hviezdičkový hotel. Na ďalší deň sme sa vybrali do Pražskej zoo. Ľudia, ak ste tam neboli, musíte ísť. Tá zoo je fakt nádherná, obrovská a úplne iná ako tie klasické malé zoo, kde máte pár zvierat. Tu som videla všetko možné od žiráv cez tučniaky až po baby gorily. Ale, a teraz počúvajte, ja som si splnila taký trošku netradičný sen. Lebo vždy, keď som bola malá, hovorila som, že raz chcem naživo vidieť párenie korytnačiek. Neviem prečo, proste to bol môj sen, nechajte ma tak. A hádajte čo? Ja som to tam fakt videla a poviem vám, že to bol asi najlepší zážitok zo zoo. Celá rodina stála okolo mňa a nechápala, prečo sa tak smejem a natáčam si to, ale ja som bola nadšená. Splnený sen, check. Na ďalší deň sme sa len flakali po Prahe a pozerali sme také tie typické miesta pre turistov. A tým sa náš výlet pomaly blížil ku koncu. Po všetkých tých komplikáciách, pokazenom vlaku, ubytovaní, daždi a zimy sme nakoniec odišli z Prahy bez ďalších komplikácií. A viete čo? Vlastne to celé nebolo až také zlé. Pretože keby sa nám nestali tie komplikácie, tak by som teraz nemala o čom točiť toto video. Nebol by z toho taký dobrý storytime. Nechcem, aby to vyznelo, že Praha je nejaké otrasné mesto. Práve naopak. Praha je nádherná, tie uličky, Karlov most, výhľad z hradu, celá atmosféra. A ešte k tomu aj tá zoo, ktorá je podľa mňa jedna z najkrajších v Európe. Tento výlet mi zostane v pamäti ešte veľmi dlho. Možno to nebolo podľa plánu, ale o to viac to bolo dobrodružné. A dnes sa na tom všetkom možno smejem. Takže, ak sa niekedy budete rozhodovať, či ísť do Prahy, choďte. Ale buďte pripravení, že možno budete mať aj vy nejaké komplikácie. Ale veď práve tie robia tie najkrajšie spomienky.